Ja som Vinco a neviem, čo by som o sebe povedal. Som lenivý. Dobrý deň, moje meno je Zved. Som z Trnavy a neviem, čo viacej. Ja som Natália, volujem ma Tina, alebo 52, a som z druhého zboru Dlhých mačiek z Trnavy. Ahoj, ja som Pajča, z 80. zboru Piešťany, ale už moc aktívne neskautujem. No tak ja som Copaňa. A ja som Anička. Python. Akého si zboru? 80. zbor Ginko Piešťany. Aké bolo priezvisko človeka, ktorý vymyslel morzovku? Tak to vôbec neviem. Morzovku. Morz, počkaj. Mohlo by to byť Mors, možno? Tak Morze. Vymyslel morzovku. Nepovieš? Myslím si, že myslí to dobre. Dobrú odpoveď. Samko, ako sa volal človek, ktorý vymyslel morzovku? On vymyslel morzovku, kameraman. Morzovku. Morzej. Ktorý vymyslel morzovku? Určite to bola Čelenka. Možno Pepek námorník. Akú funkciu zastával Janošik v Slovenskom národnom povstaní? Tio, tak ako bol to práve kapitán generál. No, veliteľ. Veliteľ. Povstanie bolo úplne inokedy ako Janošik. On bol zbojník, ktorý bohatým bral a dával chudobie. Tak toto nedávam, čo ja viem. On bol taký, on sedel v tanku. A keď v tom tanku sedel, tak on, keďže bol malý, tak tam sedel. Neviem, či to nebol tank alebo lietadlo. Čo? Ako sa celým menom volá náčelník slovenského skautingu? Peter Bielo... Prepač, neviem. Neviem, prepač Biel. No jak sa volá, Fero alebo Do? Jožo. Jožo? Dobre. Tak ho pozdravte, aspoň zakývajte mu. Ahoj Jožo. Glinek. Podľa mňa Jane Janušiková. Peter Línek. Tak akože ja som to počul už to raz, ale teraz si nespomeniem. Není Biel? Alebo nejak tak? Áno, nie? Biel, nie? No, ale prezisko asi nebudeme vidieť. Nevadí, zakývajte mu aspoň. Prepáč, že sme nevedeli tvoje meno. Čo by si dal vodcovi, ak by od teba vypýtal tvoj skautský kurikulum Vitae? Čo to je z Harry Pottera niečo, ale čo to znamená, už netuším. Životopis. Dal by som mu asi za uši. Kurikulum Vitae? Máš skautský kurikulum Vitae. A čo by si mu dala? Ja neviem, skautskú laliu. Skautskú laliu, akože v akom podaní zmysle? Neviem. Tak vítaj, niečo také, že čau, alebo také. Že nejaký pozdrav by si no, mu dala? No, hej, asi. A ako by to vypadalo? Skúste to ukázať. Ako by si dala skautský kurikulum vitae. Napríklad, že daj mi ruku, že kurikulum vitae, alebo no, to je životopis, tuším. Či? Pravdepodobne nejaký zoznam mojich vzdelávacích kurzov a hodností a tak ďalej. Existuje nejaká hviezda, ktorú vidíme svietiť aj cez deň? Áno, slnko. Slnko? Nie, slnko. Áno, veď ale... slnko je hviezda. Áno, on dnes svieti celý deň. Ale svieti cez deň. Áno, cez deň áno, ale... To sú príliš inteligenčné otázky. Nie? Dobre. Áno, moja manželka. Ako sa volá? Janka Janušíková. A okrem toho ešte nejakú vieš povedať? Možno ich je viac. Nie je to Severka náhodou? Je to možno. No. A ako sa volá? Volá sa sestra Nina. Kde je slniečko hore? Kde je? Tam aby je slniečko. Aby ho videl, no. Na pologuli mesiaca. Dobre, ďakujeme. Krása. To je trápne.